Milé dievčatá a chlapci, ak rozmýšľate nad školou, s ktorou spojíte svoju budúcnosť, mám pre vás jeden výborný tip. Príďte k nám na gymnázium Vavrinca Benedikta Nedožerského v Prievidzi. My sme členovia školského parlamentu Gymnázia Vavrinca Benedikta Nedožerského a teraz vám predstavíme našu školu. U nás na škole nájdete množstvo odborných učební. Ku príkladu môžem uviesť napríklad biológiu, fyziku, chémiu, informatiku a mnohé iné. Na najvyššom poschodí našej školy sa nachádzajú učebne ako fyzika a chémia. Priamo proti chémii sa nachádza aj chemické laboratórium, ktoré je veľmi moderne vybavené pre všetkých nadšencov chémie. Aktuálne tam prebieha chemická olympiáda, v ktorej je naša škola veľmi úspešná. Na našej škole máme viaceré informatické učebne, ktoré sú veľmi moderne vybavené a určite si tu nájdú svoje aj programátori, aj grafickí dizajnéri. Hotdog, bageta či šalát. Keď prejdete našou vrátnicou, tak sa dostanete tuto do nášho bufetu, kde vás tu vždy čaká naša milá pani bufetárka. Môžete si tu niečo dobre zjesť. No a ak vás zaujíma šport, tak na našej škole máme dve veľké telocvične, na ktorých hráme rôzne športy, ako napríklad tuto dievčatá volejbal, alebo futbal či basketbal. Takže vítajte na našom multifunkčnom ihrisku, kde si môžete zahrať všetko od futbalu cez basketbal až po vybíjanu. Verím, že naša škola vám isto poskytne nekonečne veľa možností na to, ako rozvíjať svoj športový talent. Naša škola disponuje výťahom, ktorý môžu využívať handicapovaní študenti. Vezme ich od prízemia až po najvyššie poschodie, dostanú sa kdekoľvek bude potreba. Hola, ¿quieres estudiar español en nuestra escuela? Nerozumeli ste mi? To vôbec nevadí. Na našom gymnáziu sa všetky cudzie jazyky ľahko naučíte. Vítajte v našej špeciálnej učebni angličtiny. Táto učebňa je špeciálna tým, že sú v nej obrazy z histórie anglickej literatúry. Je to vynikajúca škola s viac ako 100-ročnou históriou, ktorá sa bude starať okrem toho, aby ste boli múdri a pripravení na vysokoškolské vzdelanie, aj o váš študentský život. Venujeme sa tu rôznym veciam, máme množstvo krúžkov, mimoškolských aktivít, ale pre vás bude asi najdôležitejšie ten obrovský výber voliteľných predmetov, ktoré si môžete v 3. a 4. ročníku vybrať. Keď budete unavení z väčšného učenia, môžete sa pokojne rozvaliť v našej chillout zóne, kde si môžete zobrať do ruky knižku, prečítať si a takisto môžete navštíviť našu knižnicu, kde nájdete množstvo povinnej literatúry, ktoré určite budete potrebovať na hodinách slovenčiny. Ak neviete, kam by ste išli, verte mi, že toto bude tá najlepšia voľba. Nech sa páči, ste u nás vítaní, sme tu pre vás. No a v našom krásnom atriu sa môžeme nadýchať spoločne aj čerstvého vzduchu. Tešíme sa na vás! Video vzniklo v rámci realizácie projektu Mladí pre Prievidzu, ktorý organizovalo Centrum voľného času v Prievidzi v spolupráci s Radou mladých mesta Prievidza. Bolo podporené z dotačnej schémy Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky programy pre mládež na roky 2014 až 2021, ktorú administruje Juventa Slovenský inštitút mládeže.